Ako sa cítite? Čakali ste to? Ja som to vôbec nečakala. V podstate, keď už vyhlásili prvú a druhú vicemis, tak som si myslela, že je to stratené. Ale som naozaj šťastná. Je to úplne neopísateľný pocit. My sme to fakt netušili do posledného momentu, takže sme úplne šťastné. Už ako kolegyňa povedala, je to neopísateľný pocit a je to úžasné. A tiež som to nečakala. Čoho ste sa najviac báli pred priamym prenosom? Ja som sa asi nebala ničoho. Chvíľku pred finále som bola vystresovaná, ale hneď ako som vyšla na pódium, tak to opadlo. Ja som sa bála asi všetkého. Od proste pohľadov do kamery, od veľkej roby až po voľnú disciplínu. Proste to bol stres za stresom, ale snáď sme to zvládli dobre. Myslím si, že celá súťaž bola hodne stresujúca, ale dalo sa to vydržať. Ale ty si vyhrala aj najviac titulov. Teba si aj ľudia zvolili za najkrajšiu Miss, tak čo ty na to? No je to úžasný pocit. Moc im za to ďakujem. A všetkých pozdravujem týmto. Čakajú vás celonárodné súťaže, celosvetové súťaže, tak ako sa na ne budete pripravovať? Už sa tešíte? Ja sa veľmi teším, zatiaľ viem, že pôjdem na mesiac do Ameriky pripravovať sa na tú súťaž svetov. My sme ešte vlastne nedostali žiadne inštrukcie, ako to bude prebiehať, takže uvidíme. Ja sa veľmi teším a dúfam, že to bude veľká zábava. Ako ste vy spokojná s celým večerom a s výsledkami? S výsledkami absolútne, pretože toto bolo jeden z tých ročníkov, kde sa vlastne porota zhodla na absolútnej víťazke na Lubici, takže tam to bolo absolútne také jednoznačné. A ten večer, tie kočky boli úplne úžasné, to na mňa tak preskočilo tá ich iskra, že som s nimi tancovala, som s nimi proste... myslím si, že okrem mňa to samozrejme preskočilo aj na divákov a myslím si, že aj na divákov televízie. No úžasné boli, ja strašne im ďakujem, pretože bez nich by ten večer nebol. A čo teraz dievčatá čaká? Tak najbližších, tak v prvom rade zajtra si preberajú svoje ceny, ktoré vyhrali. V nedeľu následuje samozrejme fotenie pre víťazku, pre rôzne denníky, mesačníky. No a potom koncom maja ich čaká úžasná dovolenka, na ktorú sa veľmi tešia, zájazd do Turecka. Takže po tých takých nejakých prvých stretnutiach pracovných v rámci fotenia to bude zájazd. A potom svetové súťaže, ktoré sú samozrejme až v tej druhej polke toho roka, takže máme dosť času na prípravu. Ty si odovzdala svoju korunku nasledujúcej víťazke. Ako si ty spokojná s výsledkami? Ja som úplne spokojná, pretože ona bola od začiatku môj typ, čo sa týka. Predtým som nemala tak presne určené favoritky, ale dneska som sa rozhodla, že akože budem fandiť jej a naozaj to vyhrala. Čo si sa ty naučila za celý ten rok svojho kráľovania? Čo ti to dalo do života? Mne to dalo strašne veľa, lebo som toho neskutočne veľa zažila. Spoznala som skvelých ľudí naozaj, ja si to veľmi pochvalujem a tu ďalšiu čaká to isté, pretože bude spolupracovať s podobnými ľuďmi ako ja, takže ja si myslím, že to bude úžasné. Čo by si jej poradila? Určite nech zostane taká, aká je sama sebou, nech si nemení svoju osobu, nech zostane hlavne milá, komunikatívna, pracovitá, usilovná. Ty si odmoderoval aj tú časť s plavkami. Nemal si trošku problémy sa ovládnuť pri tých krásnych dievčatách? Pravdu povediac nie, pretože akože jedno krásne dievča mám, s ktorým som vo vzťahu, to znamená, že takéto ovládanie mám principiálne zvládnuté. Nie som extrémne animálny typ, aj keď ako viem sa rozvášniť. Aký si mal ty súkromný typ na víťazky? Musím sa priznať, že je veľmi presný. Ja som asi o jednej po obede Silvii Lakatošovej povedal, že si myslím a že som presvedčený, že 11 vyhrá. A ešte predtým, ako sa vyhlasovali samotné misky, tak som stál vedľa takého človeka, ktorý obstarával zvuk a hovorím mu, že uvidí, že 11 vyhrá. Ešte predtým, ako vôbec vyhlásili prvú vícemis a druhú vícemis. A on hovorí, že čo ja viem, a hovorím, že 11 vyhrá. A 11 vyhrala. Vy ste koho typovali na víťazku? Tak môj typ teraz asi prvýkrát v histórii vyšiel, lebo som typovala to dievča, ktoré vyhralo, tú Lubicu, lebo bola veľmi pekná a taká najvýraznejšia.